Ahojte, vítajte pri dnešnom ďalšom challengeovom vianočnom videu, tentokrát s Luckou. Ahojte! Keďže vás minulý rok strašne bavili videá, kde sme robili vianočné challenge, ako napríklad balenie darčekov na slepo alebo chalúbka na slepo, tak sme si tento rok nachystali inú challenge, a to konkrétne 30-sekundové balenie darčekov. Čaká nás tu dole 5 zaujímavých predmetov, ktoré budeme baliť, budeme sa to snažiť robiť čo najkrajšie a zároveň tu budeme mať predeľovaciu stenu, aby sme potom videli ten moment prekvapenia s tým, že ty to máš aké škaredé! A ja si myslím, že môžeme ísť rovno na to. Ježiš, ale 30 sekúnd je asi veľmi málo. No, ja si myslím, že po prvom pokuse to predĺžime na 60. Dobre, ktorý predmet tu začneme, Paťka? Tvojím! Tvojím! Máš nápad. Tvojím! Pre začiatok by sme si dali niečo také klasické, a to je takéto balenie, ktoré nemá žiadne výčnielky. Je veľmi pekné, takže si myslím, že ho ani baliť nemusíme. 3, 2, 1, štart! Dobre, ja by som to dala na minútu. Tak dobre, tak počkaj, ja si musím aspoň tú lepiacu pásku, ona má úplne... Ale ja mám, pozri, aký systém. 3, 2, 1, ideme. Mne to nedrží vôbec, tá lepiaca páska je fejková. Stop! Ja mám hotovo, môžeme dať túto stenu preč. To kedy? Ja som hovorila, že to nelepí. Až moc pekné na tú jednu minútu. Dobre, poďme na ďalší darček, ktorý budeme dneska maliť. A to je takéto maličké. Kukučky, kukučky, aha, ako maličké. Takže Lucka, nachystaj si ponožky. Moje ponožky. Stena, zjav sa. Tak. Daj časomieru, dáme tento krát 60 sekúnd, lebo sme sa popálili a to sa nedá zvládnuť. Takže ideme, 3, 2, 1, štart. Aspoň raz chcem vyhrať, aspoň raz. Dobre, to je úplne s prehľadom. Nie, to tam malo byť. Môžeme dať stenu preč? Dajme stenu preč. Ale je to podľa mňa akože, pozri sa z druhej strany. A ja to mám dokonca aj hviezdičku a mašličku. No, a ale ja. A prilepenú stúčku. No, dobre. Ďalšiu vec, ktorú budeme baliť, je pohár. To bude... A my máme spačko ten istý. Celkom zaujímavé. 3, 2, 1, štart. Pohár sa fakt strašne balí. Poď. Jak to, že na všetko myslíme rovnako? Toto, Paťka, to. Nie, pozri to. Sa na to, ale počkaj, aha. Ale podľa mňa, akože nechcem byť zlá, ale pozri sa. Ale ja tu mám venovanie. Ďalší produkt tu máme, Polaroid. Ten bude asi ale jednoduchšie baliteľný. Dobre, musím si počkať najprv takticky pozrieť, čo tu máme ešte. 3, 2, 1... Štart! Ježiš, tento pohár je extrémne dotrhaný. Prepáč, ja som povedala, že nie je čas na mocničky. Ty vyhrávaš, lebo máš tú dobrú lepiacu pásku, Lucka. Dokiaľ mi prišla páska! Ty si to zakrikla! To nestíham! To nestíham toto! Potrebujem lepiacu pásku a ja, Lucka! Veľmi dobrý nápad. Nie! Ako krásne som to spomenula, že ti závidím, a závisť sa obrátila vo výhru. Super, toto bolo veľmi motivačné, Paťka. Vyhrala si, ja to vidím. Lebo tam mám brombolku, nie len preto, že som nemala. OK. A posledný balíček, ktorý budeme baliť, bude veľmi ťažký. Pretože tu máme hviezdu a budeme to teda baliť, ale tak skúsme to zabaliť tak, aby sme priznali ten tvar hviezdy, no.
Ty si istá? Báme to, hop, ja. Dobre, poďme na to. 3, 2, 1... Štart. Ty si mi ukradla balíček. Ten tvoj papier je veľmi dlhý a minútu ho to odbalil. Pol minúty konkrétne. Nie! Čo spravím, mi to je? To je pekné. Ale ty to nemáš vidieť, tá stena potom nesplňa účel. Tadá! To je pekné. Ja to mám takto. Yeah! A červenú ešte! To je milé! Viac ma potešilo to, že sme sa tak zosynchronizovali ako to, že sme to pekne zabavili. A ukážme to zadu? No dobre, takže hlasujte stále vy. Rozhodujte, ktorý sa vám viac páčil. Teraz do komentárov nám napíšte, či už máte nakúpené darčeky, alebo nie. My ich už máme zabalené. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a majte sa zatiaľ pekne. Ahojte! Ahojte.